I mana uli ki kana uli ka tagla tunga nina. Ba uele ko e ko foi. Ibi dos. Ne ya fo konga so kain, konga du kain, konga di kain. Tak budeš zase počúvať. Prečo robí Afrika, on nás slovo? Je, je, je. Afrika je, je, je. Ty si tak protivný, je, je. Ibrahim. Afrika je, je, je. Nie protivný, povedz Afrika mi. Je, je, je. Ibi provokoval to pesničkou o Afrike. A on to spieva už 2 dní, aj pri tehlách to spieval, aj pri trstinách, keď sa robili za moje farmarčenie dookola, stále aj 3 hodiny non-stop. Dosť! Ne ja fo, konga so kain, konga du kain. Pod vypni tú rátu rádio, keď vieš. Ka ue leko foj. Ibinko. Afrika je, je, je. Afrika je, je, je. Ibino, dočkaj, Afrika je, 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 je. Áno, počúvam ťa. No, ďakujem. Vieš, čo si chcel dosiahnuť, čo? Aby farmára týždňa akceptovali? Nechcem vôbec. Ale ty si to povedala, rád, ale čo už nechcem. To, tak ma platí, už nie? Nechcem, už nechcem. Jak nechceš, ak to už musíš. Nechcem, už nechcem. Už ten jeden deň musíš vydržať. Ja mám chuť spievať, tak ti zaspievam. Ale on to vie, je tak fajnovo aj hodinku dá, takže pohodne. Afrika je, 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 Afrika je, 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 je. Si po... Ne ja fo, konga to kain, konga du kain, konga di kain. Ka uele ko je ko foj. Ibinko, už by potrebovali ísť asi domov. To je môj názor. Lebo byť na farme znamená rešpektovať jeden druhého, čo on dával do popredia, lenže on prvý to nedodržiava. Ti mu lado chladivom po hlave, lebo keď to urobím, ja už nezaspíva. Tani, ideš do toho, fakt. Dosť! Antidepresiva mu treba. Už prekypuje krčach. Aj vo mne. Ja som povedala Afrika aj včera, je, že je, ešte kvapka Afrika a vykypím. Afrika je, je, je. Afrika je, je, je. Afrika je, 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 je. Ibinko? Afrika je, je, je. Ibinko? Afrika je, je, je. Áno? Ako sa cítiš? Cítim sa výborné. Afrika je, je, je. Všetci mu to povedali, v podstate okrem Peťa, že nech prestane, že nám to lezie na nervy a on stále, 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 stále. Tak ja som proste už vybuchla. Veď bol dostýko! Ne ja fo, konga so kain, konga du kain, konga di kain. Veď ale vážne, je bie***či na hlavu. Kajuška. Tak lebo na čo Mišo vyvrajím a nepočujem. No nebožem nič. Budete konečne slušní? Ja. My? Afrika je, je, a ty je, je slušný teraz. Afrika je, je, je. Afrika je, je. Nervy mám riadne. Ibi sa žiaľ prejavil pred ostatnými, že dokáže byť aj uštipačný a zlomyselný. Domčo? Bielo, alebo daj rúžovú daj tam. Perfektný svietnik máš. No. Opakoval som podľa Ibiho. Ibiho? No. To je jasné, lebo som to prvý robil, si sa opakoval, Dominik. A ja som sa mohol ufakovať po niekom. A je pekne vyzdobený na Domina, že? Čakám, čo mu vrazím do huby, rozmýšľam. Asi použijem jeho svietnik. Akože furt ťa to baví? Afrika je, je, je. Afrika je, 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 je. No to je násmiech. On chce, aby Karin pocítila, aké to je, keď ju nikto nerešpektuje ako farmárku týždňa. Že to bude robiť on. A toto je podľa mňa na pána v jeho veku asi trošku taká nerozvážna vec. Možno, že presne týmto si tých ľudí proti sebe štve. Prečo nám takto chce zle? Som slobodný? Som slobodný, že? Či si ťa že niekde chceš komickú postavičku, ženátky? A vieš, že teraz ju robíš za seba ty. Afrika je, je, je. Rešpektujem ťa, tak ma rešpektuj, dobre? Ja rešpektujem tiež. Láskavo, dobre? Čo? Ja ťa o to láskavo prosím, rešpektujem. No, ale my ťa prosím, aby si prestal. Ja si spievam a som slobodný. Chápeš to? Ibinko si toto všetko robí sám, lebo on veľmi rád robí ľuďom doprotivne, ako ja hovorím. On je v takej svojej bublinke, on si myslí, že mu všetci ubližujú a teraz to chce každému vrácať. Absolutne tomu nerozumiem. Som to tak pochopil. Uh-huh. A nechápem Peťa, čo sa mu podlizuje a stále on ho štengruje. Uj. Ibinko, ale ja by som to doplnil ešte Benjom. No Peťo, ty sa už ukludni, ty kokos, ty čo provokuješ tiež? Ani ty ma neseruš. Karin, správaj sa slušne. A ty sa správaj slušne, Ibi, robíš nám na protiveň. Od včera bol si za Milanom. Ja. Há, ja im spievam, aby som im robil na schvál. To není normálne. Karin, neurážaj. Keby si nebol včera Ibi za im Milanom, že ja som spieval, aby im robím na schvál a robím im na schvál a provokujem ich, tak som ticho.
Ty si mu to včera povedal. Vidíš, nepoznáte srandu, babi. To není sranda, ty si povedal, že provokačne nás nasieraš. Dobre, okej. Okay. Vážený, vadím, že tu spievam, tak som ticho. Je to okej? Okay? Prekrúca. Som ticho, ty by mal zakázané spievať vo farme. A nebude. Ľudia, ktorí ma nemajú radi, to využili proti mne, nevadí. Ale je pekná tá pesnička, na mne sa páči. Je. Vratu! Tak si ju choďte spievať do ryti z tejto kuchyne. Je tam jediný človek, ktorý sa na jeho vtipkoch smeje, ale Peťo sa smeje úplne na všetkom, aj na tom, čo hovorí on sám, takže to neberem do úvahy. Už prestal spievať? Mm-hmm. Čo stalo? Neviem. Asi sme odtiaľ odišli, tak vyhral.